Ahoj Erika, vítame ťa v podcaste. Ja teda profesíne o tebe veľa neviem. Je to teda už viac ako rok, čo sa stretávame. Jediné, čo teda viem povedať, že nie si výborná volejbalistka. Ty to hovoríš práve mne, ale okej. Áno. My teda s Erikou sa zvykneme takto podpichovať občas, keď sa stretneme raz za uhorský rok. Ale teda Erika, povedz nám prosím ťa, čo je tam tvojou hlavnou úlohou v DHL? Prečo ťa tu máme? Prečo? No lebo mne tu je dobre, teda primárne preto. Ja mám na starosti vzdelávanie a rozvoj zamestnancov a v zásade v rámci toho, ako to tu robím a odkedy to tu robím, som zistila, že vlastne toto je to, čo som mala robiť celý život. Hej? Že je to také moje, že mi to tak prirastlo k srdcu a baví ma to. Fakt ma to baví a mám pocit, že tým tak celkom žijem nielen v robote, ale aj doma. Že sa to tak premiešalo celé do môjho života. Kedy si v tej tvojej kariére uvedomila, že vzdelanie alebo teda vzdelávanie zamestnancov je niečo, čo ťa naplňa, čo ťa baví? Asi nemám na to úplne také, že kedy som si to uvedomila. Myslím si, že aj u mňa to bol taký proces. Hej? Že ja som vždy učila. Učila som angličtinu na škole. Učila som dokonca angličtinu aj v tejto firme, lebo aj taká pozícia tu kedysi bola. A to bolo také iné. Lebo tam je človek viac učiteľ. Ale v tej pozícii toho interného školiteľa, alebo teda facilitátora, je to také príjemnejšie, lebo nemusím byť učiteľ a môžem byť facilitátor, môžem byť vlastne medzi ľuďmi zarovno s tými ľuďmi. A tak asi za jazdy nejako som si uvedomila, že fakt ma to baví s tými ľuďmi byť a rozprávať sa s nimi. To mám rada. A ty teda spravuješ viaceré krajiny však? Áno, spravujem 4 krajiny. 4 krajiny. A ktoré sú to? Česko, Maďarsko, Poľsko a teda aj Slovensko. A keby si nás mala zoradiť na rebríčku od najlepšie vzdelateľnej alebo vzdelávateľnej krajiny, tak aspoň prvé dve nám povedz. Nie, nebudem. Podľa mňa nebudem robiť rebríček úplne, lebo vieš čo, podľa mňa sa nedá z toho urobiť rebríček, lebo podľa mňa je každá krajina veľmi špecifická, čo som si začala uvedomať presne až v tom momente, keď som tie 4 krajiny začala riešiť, alebo že som začala vlastne fungovať v rámci CII, že nedá sa to úplne ako keby vyrebričkovať. Je to veľmi... Každá krajina je iná a každej tej krajine tí zamestnanci vnímam, že vnímajú to vzdelávanie trošku inak a prístupujú k nemu trošku inak, ale nie je to úplne o tom, že aká krajina, hej, úplne. Sú to teda 4 rôzne krajiny, kde sa hovorí 4 rôznymi jazykmi. Ako sa prispôsobujete takémuto obsiahlemu množstvu školení a tém, keď je teda, predpokladám, potrebné ich asi prekladať do viacerých jazykov? No, oni sú v zásade, ten náš interný systém vzdelávania funguje tak, že okrem angličtiny, ktorú vieme využiť aj v rámci CII, teda na také tie školenia v angličtine, tak sú preložené všetky aj do tých našich lokálnych jazykov, práve preto, aby sme dali čo najväčšiu príležitosť čo najviac ľuďom, aby sa tých školení teda zúčastňovať mohli. A ono predsa je to asi pre každého také prirodzenejšie sa vyjadrovať v tom rodnom jazyku, ako v angličtine trebárs. Takže z tohto pohľadu si myslím, že to máme vymakané veľmi dobre. Ale tie preklady, to je teda ako, že to nechceš robiť. Stačí občas preklad do angličtiny, s ktorým zápasím, takže viem si predstaviť, že teda spravovať ešte jazyky, ktorými napríklad ja sám by som hovoriť nevedel, tak môže to byť niekedy výzva. Ale dobre, a ja teda musím povedať, že pre mňa je knižnica školení v spoločnosti DHL tá najväčšia, akú som kedy videl a široko ďaleko najväčšia. Aké sú také tie najväčšie výzvy, s ktorými sa stretávate pri možno zostavovaní tých školení, pri možno nejakých aktualizáciách? No tie aktualizácie sú najnáročnejšie podľa mňa v tom, pokiaľ sa nám tam menia ľudia, ktorých v tých videách máme trebárs, alebo v tých filmoch, lebo videá sa nehovorí, ale filmy. Z pohľadu treba, že mení sa nám manažment a my tam máme reprezentantov manažmentu a to sa potom musí meniť v zásade ten ich vstup. A potom, keď sa mení stratégia, hej, že toto tam musí byť vždy na novo ako keby dané, ale inak je to veľmi stabilné, to, čo tam máme, hej, že ten obsah je, myslím si, taký veľmi nadčasový a dokonca aj veľa tých, povedzme, techník
o ktorých sa tam bavíme, sú také, že nie sú úplne, že ich treba aktualizovať nejak veľmi často. A keď už cítime, že toto už je nuda, alebo toto by sme mohli nejako, tak si to tak, teraz neviem, či to môžem povedať verejne, ale však poviem a uvidíme. Trošku si to vieme tak flexibilne upraviť, tak aby to bolo príjemnejšie aj nám a hlavne aj tým účastníkom, aby to nebolo také rigidné. Skús mi dať radu ako novému zamestnancovi. Čo je taký ten L&D starter pack pre kolegu, ktorý práve nastúpi? Na čo sa má zamerať, okrem teda rannej kávy? No tak ale tá je dôležitá, každopádne. Vieš čo, my to máme tak, že v zásade každý jeden, kto k nám nastúpi, tak absolvuje úvodný modul. Čo je vlastne naozaj školenie pre novo nastúpených ľudí, kde sa bavíme o tom, kto sme, čo robíme, ako tie veci robíme. Bavíme sa o tej našej kultúre, o našich 3 zásadách, ako robiť veci správne na prvýkrát, mať prístup, vidieť to a to všetko samozrejme s nadšením, čo možno niekedy znie tak veľmi, ani neviem, jak by som, to bude dobrý zvuk, ani neviem, jak by som to pomenovala. Je to také veľmi formálne, hej? Ale práve na tých školeniach tomu vieme dať takú veľmi konkrétnu formu, že čo pod tým myslíme, ako to myslíme a ono to aj väčšinou v sebe máme, len to nevieme úplne pomenovať, že toto sú trebárs tie 3 naše zásady. Takže toto je taký ten úplný základ, kde ťa teda privítame v našej firme. Aj sme ťa privítali, nie? Jaké to bolo, Peťo? Áno, privítali ste ma. Jaké to bolo? Ja teda musím povedať, že tieto naše školenia sú perfektné. Ja si užívam každé jedno z nich. Hej. Môžete vidieť, že Rika sa mi smeje, alebo ma už trošku pozná. Ale teda, aby som nehovoril len o sebe, ja musím povedať, že keď sme začínali s projektom v spoločnosti DHL, teda na prevádzke Jaguar, tak pre nás boli tieto úvodné školenia obrovským kultúrnym skokom, by som to nazval. Ale mám dnes pocit, že tá kultúra sa veľmi rýchlo vyvíja u nás a je to do veľkej miery vďaka školeniam, ktoré tí a tvoji kolegovia u nás na pravidelnej báze vykonávajú. Aké feedbacky dostávate od kolegov, ktorí nastupujú? Majú tí noví kolegovia pocit, že tieto školenia im skutočne pomáhajú v takej tej možno každodennej praxi? No, akože asi tá najnovšia skúsenosť je práve s vami na prevádzke teda JLR, kde sme to tak aj my mali možnosti zažiť tak veľmi naživo a bolo to veľmi, veľmi príjemné, musím povedať, že mať taký ten nový náboj do toho, čo robíme. Lebo tie spätné väzby boli naozaj dobré. Minimálne, čo som teda zachytila od lídrov, tak tie nástroje, ktoré dostali trebárs na tých líderských školeniach, tak to bolo pre nich niečo, čo považujú oni za užitočné, čo vedia využiť povedzme v tej praxi. A ja som veľmi rada ináč, že si povedal slovo kultúra, lebo si naozaj myslím, že to vzdelávanie má obrovský vplyv na tú kultúru, akú tu máme, práve vďaka tomu obsahu, ktorý tam máme. Hej? Že tá kultúra veľmi úzko súvisí s tým, akou formou tie školenia vlastne dávame. Nie len obsahovo, ale aj to, ako k tomu vlastne pristupujeme ako firma. A je pravda, že podľa mňa máme fakt super ten vzdelávací program, ktorý máme. Tak teda veľmi sa chvíľočku ešte o kultúre. Čo je ten náš kultúrny cieľ z pohľadu školení alebo L&D, ktorý chceme dosiahnuť? No, kultúrny cieľ. Keď si zoberiem napríklad školenie CSCM, hej, čiže manažer 21. storočia, tam sa asi najviac bavíme o tom, ako chceme, aby tá kultúra u nás fungovala, kde si predstavujeme tú kultúru toho rešpektu a zároveň výsledkov, hej, čiže dodávať výsledky, ale s ohľadom a s obrovským ohľadom práve na prejavenie alebo preukazovanie rešpektu. A to je jedna taká veľká časť toho školenia a druhou je práve spätná väzba a to, akou formou si tú spätnú väzbu dávame, že ten spôsob, akým tie veci komunikujeme, je pre nás veľmi, veľmi dôležitý a to je to, čo vlastne nakoniec tú kultúru toho rešpektu a výsledkov vyformuje. Máš pocit, že teda v 21. storočí ten líder sa mení možno z takého toho produkčného lídra na toho people manažera? No ja si myslím, že hlavne sa musí prispôsobiť ten líder tým očakávaniam toho svojho tímu, tých našich ľudí. Hej, že tá doba sa proste posúva stále a to, čo očakávala moja mama od lídra, je asi niečo úplne iné, než čo očakávam ja, alebo ty, alebo
naši zamestnanci. Hej. Ono je to stále individuálne, hej, že stále sme v tom trošku rozdielni, že kto čo by od toho lídra chcel, ale práve úlohou toho lídra je poznať ten svoj tým a vedieť, hej, že tento to má rád takto, to je... Okay. A iný inak. A iný to má rád inak, áno, že každý z nás uprednostňujeme trošku inú formu líderstva. Takto by som to sformulovala a je veľmi dôležité sa vedieť tomu prispôsobiť, hej, že ono v to aj v tej dobe sa posúva a my sa snažíme aj na tých školeniach práve tieto témy otvárať, aby sme si tak zvedomovali to, že sa tá doba mení a už nemôžeme fungovať tak ako pred 20 rokmi, lebo tí ľudia tu s nami nebudú chcieť potom ostávať. A keď hovoríme o lídroch, aká si ty ako líder? Ako by ťa, myslíš, hodnotili tvoji kolegovia? Čo by povedali, keby rozprávali a nevedeli by, že ich počúvaš? No ja neviem, však toto asi ťažko, ja ti takto poviem. Čo by som chcela, aby si hovorili, je, že naozaj v tom našom tíme ten rešpekt funguje, že sa vieme otvorene rozprávať o veciach, že si vieme dať veľmi vzájomne spätnú väzbu na to, čo nám funguje, aj na to, čo nám nefunguje a čo by mohlo fungovať inak. Myslím si, že vieme fungovať veľmi flexibilne v rámci môjho tímu. A že teda je tam veľa humoru. To dúfam, že vnímajú aj oni, lebo to je pre mňa teda dôležité, aby tam ten humor bol. A určite by povedali, že nie som veľmi zorganizovaná, lebo nie som. Akože štruktúra a organizácia to sú také stránky, na ktorých ja by som mohla popracovať určite, takže veľakrát dostanú niečo na poslednú chvíľu a musia sa s tým vysporiadať. Ale teda verím, že nejako sa zžívame a ja práve vďaka tomu, že mám rôznych ľudí v tom mojom tíme, tak viem, že niektorých ľudí to vie veľmi vyhodiť z konceptu, toto moje spontánno a tento môj lastminitizmus, alebo neviem, ako to mám nazvať. Takže sa snažím kvôli nim veci plánovať viac dopredu a nerobiť im takéto šokové terapie. Ja teda, ak je toto niečo, čo by povedali, ja by som s nimi určite súhlasil. Ja musím povedať, že vždy, keď ťa stretnem, či je to u nás na Gela alebo na head office napríklad, tak mi vždy zlepšíš náladu. No. Ja si myslím, že práve toto je spontánnosť je perfektná a úžasne dokáže meniť takú tú, poviem to, že tímovú a tú tímovú morálku, alebo ten duch. A veľakrát, možno keď sa, ja teda verím, že aj vy stretávate s určitou formou stresu pri vašej práci, tak aj toto je niečo, čo má ten pozitívny vplyv či na kolegov, a práve naopak možno na tých kolegov, ktorí sa zúčastňujú tých školení. Hej, ono tam je to asi také najviditeľnejšie, že ono ten humor, ja si myslím ináč, že humor je veľmi podceňovaný celkovo aj v pracovnom prostredí, lebo on veľmi pomáha. On veľmi pomáha aj na tých školeniach odbúrať práve také tie, možno aj občas napäté situácie, alebo tie úvodné minúty, hodiny toho školenia. Humor je veľmi často cesta v živote aj na školeniach. Hej. Aké to je pre teba postaviť sa pred väčšie skupinky kolegov a po tých rokoch, čo už školíš a teda aj riadiš tie programy? Stále máš stres, alebo už to vnímaš ako rutínu? 10 rokov to je ináč už odkedy teda školím. A je to... Ono, keď príde nejaké nové školenie, tak vždy je to na začiatku troška stres, lebo my máme veľmi presne daný ten obsah. Hej? A kým sa človek ako keby naučí s tým obsahom pracovať a tak si ho tak ochytá, tak to vie byť troška stres. Ale musím povedať, že už je to pre mňa tak veľmi prirodzené, že to sa mi už stáva minimálne. Skôr sú to iné situácie, ktoré ma potom dokážu vystresovať ako toto napríklad. Hej, lebo je to niečo také úplne nové, kde na jednej strane tie školenia tým, že máš presne dané, čo musíš povedať, tak ťa to naučí v zásade, hej, že mám nejaký obsah a toto poviem, hej, aj keď po svojom, lebo ja som vždy zastanca toho, že musíme byť v tom autentické, hej, aby som ako keby nerapotala to, čo tam je napísané, ale hovorila to tak po svojom, ale stále obsahovo, aby som to podchytila. Ale skôr sa prichytávam pri tom, že ak mám teda povedať niečo už mimo toho, čo mám napísané, hej, a sformulovať to, tak to je to, čo ma viacej dokáže vystresovať. Tak ja som teda veľmi rád, že sme ťa vyťahli z tej bežnej rutiny a že sme ťa sem k nám dostali a mohli sa s tebou porozprávať. Ale môžem ti k tomu ešte niečo povedať, že ja si fakt myslím, keďže v
tom vzdelávaní pracujem, že práve tieto situácie diskomfortné nás posúvajú ďalej. Hej, že pokiaľ sa do tých situácií nedostanem, tak ich nejakým spôsobom ani neprekonám. Takže toto je pre mňa taká cesta, hej, že keď budem s tebou natáčať 230. podcast, už to bude úplne v pohode. A už si predtým niekedy bola na kamere, povedz nám. Akože takto nie. Nie. Akože vyslovene tak, že som natáčala niečo, tak nie. Bola som? Nebola som. A čo je teda to, čo teba motivuje a v tej každodennej práci? Povedz nám niečo o sebe trošku. Mňa veľmi motivuje byť s ľuďmi. Ja som rada s ľuďmi, mám rada spoločnosť ľudí a špeciálne tuto v tejto firme ja musím povedať, že je to taký tím ľudí, ktorý sa podľa mňa fakt len tak nevidí, že to, ako my spolu fungujeme, to je niečo veľmi, veľmi vzácne. Vnímam to, že sa cítim bezpečne medzi tými ľuďmi, že si naozaj môžeme povedať veci, ako ich vnímame, ako ich cítime. Asi to, že mi je tu dobre, rovná sa, cítim sa dosť bezpečne na to, aby som tu bola tak, ako som, taká, aká som a že je to OK. Proste ten tím ľudí je to, čo ma asi motivuje najviac. A potom aj to, že ma baví to, čo robím. To, že popri tom, ako tie veci robím, mám príležitosť aj ja sa vzdelávať, že tie veci si vlastne prenášam do pracovného života, prenášam si ich aj domov, hej, to akože môj muž by ti vedel povedať zase, hej, že keď mu začnem rozprávať o tom, ako sa dáva spätná väzba a povedz mi konkrétny príklad, tak nemá to veľmi rád, ale napriek tomu s tým teda žiť asi ešte chvíľu bude. Takže mi to tak... Asi aj to je súčasť tej motivácie, že mám ten priestor vlastne aj ja sama na sebe si tie veci skúšať a rásť a vzdelávať sa a baví ma to. A podarí sa tvojmu mužovi ešte niekedy vyhrať argument nad tebou? Akože niekedy sa mu to musí podariť, tak ti poviem, lebo už potom by som asi úplne... Takže si ochotná občas ustúpiť teda, hej? Ale tak určite, keď má teda argumenty, ktoré sú uznania hodné, tak ja ustúpim. A legenda hovorí, že si absolvovala najviac školení v spoločnosti DHL práve ty. A nielen absolvovala, ale aj vyškolila, čiže ja verím, že si bola pri každom jednom z nich. A teda keď sme už načrtli trošku tvoje súkromie, tak aké sú možno také tipy alebo rady z tých školení, ktoré si prebrala aj ty a využívaš v súkromnom živote? No, ja akože vnímam, že trebárs čo je tých 7 zručností facilitátora, hej? A medzi nich patrí napríklad neutralita, ktorá je veľmi dôležitá na tých školeniach. Na to, aby sme sa teda vedeli otvorene baviť, tak mojou teda úlohou je naozaj zostať neutrálna. A toto je niečo, čo mi pomáha aj v živote. Hej? Že ako keby pracovať aj s tými svojimi možno predsudkami, ktoré máme všetci. Hej? A tá neutralita, alebo to zvedomenie si toho, že nie vždy treba na všetko nutne mať nejaký názor doľava alebo doprava, ale vlastne je úplne OK zostať neutrálny. Veľakrát pomáha aj v medziľudských vzťahoch, aj v manželských vzťahoch, aj v rodičovských vzťahoch dokonca. Hej, že aj pri tej výchove je to také, že ja keď od svojej 14-ročnej dcéry chcem počuť pravdu, tak je veľmi dôležité, aby som pri tej mojej reakcii ostala neutrálna, lebo druhýkrát sa už tú pravdu nedozviem, hlavne keď to bude taká pravda, ktorú nevždy chceš ako rodič počuť. Hej? A ja si teda dovolím byť odvážny, Erika, ešte na záver a skús ohodnotiť mňa ako účastníka tvojich školení. Peťo, na koľkých mojich školeniach si ty bol? Kde som bol? Na koľkých som bol? CSCS určite. CSCM určite. Leadership Essentials. Takže asi na 3. Asi na 3 si bol. Ja som podľa mňa nebola na všetkých, na ktorých si ty bol. Pamätám si ťa z 2. Akože nie si úplne najaktívnejší účastník na tých školeniach, by som povedala, ale zase je to OK. Hej? Akože ja rešpektujem na každom jednom školení vždy, že ak niekto
sa nechce vyjadriť a nechce nič k téme povedať, je to úplne OK. Hej, každý máme iný ako keby spôsob, ako sa vzdelávame, ako fungujeme v skupine a tí, čo chcú hovoriť, ten priestor dostanú. Zároveň sa to snažíme vždy robiť tak, aby sme teda ten priestor otvorili každému, ale keď teda niekto nechce byť stredobod 3 dni v kuse, aj to je pre nás úplne v poriadku. Čiže asi si nebol úplne stredobod 3 dni v kuse, ale pamätám si, že si tam bol. Tak aspoň teda prítomnosť moja nebola zabudnutá, to som rád, teda aspoň tvárou si ma pamätáš. Nie, ani tvoja veta, že ja teda nemám úplne rád tieto školenia, ani tá není zabudnutá, Peter. Prezrádzaš veci, ktoré nemajú byť verejné. A však to je OK, to je úplne OK. Nie si prvý ani posledný, kto to povedal, Peťo. Tak ja sa teda nehrdím tým, že som ukážkový a aký je pre vás taký ukážkový účastník týchto školení? No, ukážkový je taký, ktorý nemlčí. Takže nie ja? No, lebo to je potom veľmi ťažké. Hej? Keď máš v miestnosti 20 ľudí a všetci sú ako ty, tak je to také náročnejšie potom pre nás. Musím oveľa viac robiť a vynaložiť energie na to, aby som vlastne z tých ľudí niečo dostala, lebo zase akože tou najväčšou pridanou hodnotou na tých školeniach sú tie vaše skúsenosti. Hej? Že si viete vyzdieľať, ako to máte vy, s čím sa možno boríte vy, čo vám funguje a tým si viete tie školenia ešte ako keby vyšperkovať. Hej? A mojou úlohou je to z vás dostať. Takže no, z teba sme úplne asi všetko nedostali, ale to nevadí, lebo podľa mňa tým počúvaním sa k tebe veľa vecí zase dostalo. Áno, aby som sa trošku teda mohol aj brániť, tak ja musím povedať, že vnímam skutočne pridanú hodnotu z akéhokoľvek programu, na ktorom som bol prítomný a ktorého som sa zúčastnil. Na záver, Erika, by som ťa teda ja rád pozval na jedno školenie. Neviem, či vieš, ale my na prevádzke DHL Jaguar Land Rover máme tzv. Tréningovú akadémiu pre vodičov VZV. Takže keby si náhodou chcela spraviť kurz VZV, keby si nevedela teda, že čo ďalej v kariére L&D manažerky, tak si vítaná u nás. Môžeš si vybrať medzi teda vozíkom s čelnými lyžinami, rich trackom, ale napríklad vláčikom. Takže aj takýto preukaz určite bude prínosný pre teba v budúcnosti. Nemám taký. Aha. A povedala by som ti, že bacha na to, kam ma pozveš, lebo môže sa stať, že teda prídem na akékoľvek z týchto. Vláčik ma zaujal najviac, každopádne. Ja to myslím úplne vážne. Si u nás vítaná, keby si chcela šoférovať rich track, tak... Ježiš, no. Dobre, akože bez kamier veľmi rada prídem. Nie, veď, ty budeš ten ukážkový exemplár, ako ten rich track šoférovať. My si ťa teda natočíme a neskôr ťa možno použijeme v ďalších školeniach. No, ale... Ako rich track nešoférovať. Jaj, dobre. OK, dobre. Nech sa páči. Nie, dúfam teda, že sme ťa neurazili nejako. Nie. Akože podľa mňa ty ma nemôžeš uraziť, Peter. To bola urážka? Nie, to bolo, že ťa vnímam ako človeka, ktorý čokoľvek mi povie, to nepovie tak, že ma chce uraziť. Ja som teda počul, že plánujeme organizovať ďalšie kolo ženskej konferencie. Ja teda som nebol pozvaný, asi by som tam moc nezapadol, ale povedz nám niečo viac o tejto iniciatíve. Vieš, počujem tvoju výčitku ináč v tej otázke. A úprimne ja si myslím, že vôbec nie je zlý nápad urobiť zo ženskej konferencie, alebo teda urobiť konferenciu, ktorá by bola možno zameraná aj na tie ženské témy, lebo je to dôležité. Ale myslím si, že tá účasť mužov je tam tiež dôležitá. Hej, že nie je to úplne také, že by som povedala, že muži stop. Pretože práve tá spolupráca a to fungovanie tých mužsko-ženských energií by mohlo byť oveľa väčšou pridanou hodnotou. Neviem, či práve som kolegyne nedostala do situácie, ktoré bojovali teda za to, aby to bola ženská konferencia. No ale nevadí, už it is what it is. Každopádne z toho minulého ročníka vo mne ostala taká veľmi príjemná spomienka na to, ako otvorene sme sa tam vedeli baviť práve o tých témach, či už je to práve ten ženský prístup k líderstvu, alebo sú to vyslovene také tie
tie ženské veci, ženské... Čo to bolo prepáčte, potrebujem si spomenúť, sebaláska, alebo ešte, čo sme mali s Vivien na konci, ten tanec. No neviem. V zásade takéto sebavedomie aj v zmysle toho, že je úplne OK, keď sa nás tu, neviem koľko nás bolo, 80, burleska to bola, burleska, keď sa nás tu 80 naraz postaví a bude tancovať zrazu burlesku, pritom sa v zásade akože úplne až tak nepoznáme všetky, čo sme tam. Že to tak pomohlo veľa vecí odbúrať, si myslím, a asi si aj zvedomiť to, že je úplne OK občas si takto spolu zatancovať. Dobre to bolo, mne sa páčila tá konferencia. Ale to bol tiež taký príklad toho, kedy som mala povedať niečo z vlastnej hlavy a bol to pre mňa teda veľmi veľký stres. A teda aj nám prezradíš, plánujeme ďalšie ročníky? Plánujeme. Myslím si, že je to naplánované niekde okolo MDŽ, okolo 8. marca. Začali sme teda už trošku dávať dokopy program, ale zatiaľ teda viac nemôžem povedať. Nie, určite nebudeme prezradzať žiadne tajnosti. Chceme, aby kolegovia, ktorí prídu, alebo teda kolegyne vlastne, ktoré prídu. A kolegovia, neviem, či budú pozvaní, to musíš ty povedať. Ale áno, chceme, aby to bolo prekvapenie určite. No teda takto, Peťo, nás by veľmi potešilo, keby sme tam mali viac mužských speakerov z tejto firmy napríklad. Čiže ak si myslíš, že máš čo povedať k tejto téme, že by si sa chcel našim ženám prihovoriť s nejakou témou, tak si viac než vítaný, lebo si myslím, že to vie byť veľkou pridanou hodnotou aj z toho mužského pohľadu otvárať nejaké témy smerom k ženám. Takže nerob si plány na marec. Tak to si ma rovno hodila pod vlak teda? No dobre, tak akože keď inak nedáš, tak ja veľmi rád určite sa zúčastním. Máme speakera, dievčatá. Hej. Na záver by som ti teda rád poďakoval, Erika, za to, že si našla čas a že si nám prezradila niečo o Certified Learning programe a aj o tvojom súkromí. Radi sme ti teda spoznali ako kolegynku, ako Eriku Andovú. A my sa teda tešíme na ďalších zaujímavých hostí v podcaste DHL Line a ďakujeme za pozornosť. Ďakujem.